První speaker, Jan Milfajt, kterýho už tady vidím připravenýho, je velmi zajímavá osobnost, protože to je člověk, který to dotáhnul velmi daleko. Já si troufnu říct, že z Čechů v korporátním světě nejdál. Je to člověk, který dneska a ještě asi měsíc šéfuje Microsoft v Evropě, Africe a na Blízkém východě. Má za sebou velikou kariéru po boku nejbohatšího člověka planety Billa Gatese, s kterým je 21 let a osobní přítel. Tak já vám musím říct o Honzovi, že to je člověk, který tam před 21 lety začínal jako programátor. To znamená, je to člověk, který skutečně vyšplhal po tom žebříku úspěchu do těchto hvězdných výšin a já nevím, kolik známe větších firm, než je Microsoft a kolik může být větších postů, než šéfovat 3 kontinentům. Takže jdeme na to. Dámy a pánové, pomozte mi tady přivítat Honzu Milfajta! V tomto videu ti predstavím najzaujímavejšie časti z prednášky Jana Milfajta, ktoré ma najviac oslovili a zaujali. Rozdelila som ich do 4 častí. Prvá, o našich silných stránkach a o výchove. Každý z nás je génius, ale musíme vedieť v čom. To zistíš iba tak, že objavíš svoje silné stránky. Tvoje silné stránky sú tvojim talentom a talent je niečo, čo máš vo svojej DNA. Je to tvoj potenciál, ktorý potrebuješ rozhýbať. Keď sme boli deťmi, väčšina z nás bola zatriedená do škatuliek našimi rodičmi a učiteľmi. Ale to nebolo správne. Všetci sme sa narodili s talentom, ktorý nám bol takto potlačený. Každý z nás potrebujeme všeobecné vzdelanie a znalosti, ale najviac potrebujeme pracovať na svojich silných stránkach. Ak nepracuješ na svojich silných stránkach a bojuješ so svojimi slabinami, väčšinou nie si úspešný a ani šťastný. Práve naopak. Ak však ľudí postavíš do pozícií, v ktorých majú svoju silnú stránku, jednoznačne úspejú. Ale toto je v úplnej rovnováhe, pretože slabé stránky jedných sú silnými stránkami iných a naopak. Takto sa ľudia navzájom doplňajú a všetko do seba zapadá ako ozubené kolieska. Podobne to funguje aj vo firmách a spoločnostiach. Ak vytvoríš firmu, tým, kde každý robí to, čo je jeho silnou stránkou, tak pôjdeš zaručene vpred a jednoznačne získaš úspech. Ako príklad uviedol Jan Milfajt Karla Gotta, ktorého silnou stránkou je spev. To však neznamená, že nemôže dobre aj malovať alebo robiť dobré víno. Zameraj sa na svoje najsilnejšie stránky, buď sám sebou a určite sa staneš úspešným. Dôležité obdobie dieťaťa je od narodenia do 3 rokov, kedy sa v mozgu všetko posilňuje, najmä silné stránky. Preto by sme nemali v tomto období vývoja vôbec alebo iba veľmi málo do neho zasahovať. Podobne je to v období do 12. roka života dieťaťa, v ktorom dieťa žije v hladine alfa. A vieme, že vtedy dieťa sníva, má veľa kreativity, intuície, vie, čo je pre ňoho dobré a čo nie. Keď sa deti v predškolskom veku opýtame, čím chcú byť, tak odpovedajú spontánne, uvedú všetky možné povolania, ktoré ich len napadnú. Napríklad spevákom, hercom, letcom, smetiarom, požiarníkom. Keď však opúšťajú školské lavice, tak už iba 17% z nich zotrvá na svojich pôvodných povolaniach, ale iba 4% to aj skutočne urobí. Dnes je chorý celý systém, v ktorom sa väčšinou zaoberáme iba našimi slabinami. Na základe prieskumov v Amerike zistili, že keď deti donesú v žiackej knižke jednotku, rodičia pochvale dieťaťa venujú iba 6% času. Ak však donesú 5, vtedy mu rodičia venujú až 67% času. Je zrejmé, že v dnešnej dobe sa väčšinou zameriavame iba na slabiny. Druhá téma, ktorá ma zaujala, bola, na čo sú nám dnes médiá. Vieš, ako fungujú médiá a vieš, ako a o čom nás informujú? Ukážem ti to na príklade žralokov. Každý rok žraloci zabijú priemerne 10 až 15 ľudí, ale každý takýto prípad je opísaný veľmi kvetnato, vo farebných obrazoch a v každej televízii. Ale smrť spôsobená padnutím kokosu na hlavu človeka zabije ročne až 150 ľudí, ale o tomto nikto nevie, pretože takáto informácia nemá dostatočne silnú emóciu, aby ju televízie zverejnili. Tretia časť prednášky pána Milfajta je 4 chyby, ktoré robia ľudia, firmy a spoločnosti. Prvá chyba. Ľudia sa sústreďujú na svoje slabé stránky, ktoré sa snažia vylepšovať namiesto toho, aby sa sústredili na silné stránky. Vieme už, že čomu venujeme pozornosť, to rastie. K tomuto uviedol pán Milfajt krásny príbeh o králikovi. Malý králik ide prvý deň do školy. Po navrate domov je celý nadšený, rozradostený a hovorí maminke: dneska sme mali súťaž v behu a ja som túto súťaž vyhral.
Na druhý deň ide králik znova do školy, po ceste späť, ako sa vracia domov, je veselý, síce už nie tak veľmi, ale predsa len prekypuje radosťou a hovorí maminke: dneska sme mali súťaž skoku a ja som dostal bronzovú medailu. A na tretí deň, keď sa vracia králik zo školy, príde s veľkým plačom, ktorý je počuť už zďaleka a maminka sa ho pýta, čo sa stalo. A králik jej hovorí: my sme mali dneska súťaž v plávaní a ja som bol úplne posledný. A maminka mu hovorí: ale veď to nič. A on hovorí: ale práve naopak. Pani učiteľka povedala, že odteraz budem chodiť iba na plávanie. Druhou chybou je, že ľudia formulujú najprv, čo chcú robiť a ako, namiesto toho, aby si ako prvé odpovedali na otázku, prečo to chcú robiť. Nájdenie odpovede na otázku prečo je totiž zásadné a veľmi dôležité. Odpoveď na otázku prečo smeruje do pravej časti mozgu a tá otázka má čo robiť s emóciami. Ľudia, ktorí silne veria svojmu prečo a vybudujú všetko, čo si zaumienia, sú väčšinou v našej spoločnosti označovaní za bláznov. Majú veľmi silnú víziu a vieru v ich prečo a preto aj dosahujú úspech a sú schopní motivovať a viesť ľudí. Jan Milfajt uviedol príklad Ježiša, ktorý bol prvý, kto veril vo svoje náboženstvo. Svojou vierou potom presvedčil a motivoval všetkých ostatných veriacich. Najprv si musíme vybudovať emocionálne spojenie, čo dosiahneme práve prostredníctvom otázky prečo. Emocionálne nadšenie je to pravé, čo privedie k ľudí k úspechu, lebo si vedia ten výsledok naozaj aj predstaviť. Treťou chybou, ktorú robia ľudia, je, že sa sústredia na manažovanie a riadenie času a nie na energiu. A poslednou štvrtou chybou, ktoré sa ľudia dopúšťajú, je to, že sa najprv sústreďujú na úspech a až potom na šťastie. Dnes už vieme, že Bill Gates mal v roku 1975 na tú dobu neskutočnú víziu. Mal predstavu, že raz každá domácnosť bude mať svoj vlastný počítač. V tej dobe bol najmenší počítač inštalovaný v miestnosti minimálne 5x7 metrov. Je pritom neuveriteľné, že už vtedy mal Bill Gates víziu a svoj sen, ktorému veril a ktorý sa aj naplnil. Keď si naozaj úspešný, tak ľudia okolo teba veria tomu, čo ty. Ak vybuduješ emocionálnu väzbu, vtedy je to naozaj fantastické. A ešte jeden príklad z oblasti politiky. Martin Luther King Jr. a jeho prečo bolo to, že nehovorí ľuďom, že má plán, ale že má sen. I have dream. A ľudia jeho snu uverili. V čase, keď ešte nefungoval ani internet a ani sociálne siete, mu uverili a v počte neuveriteľne tisícok ľudí ho prišli na námestie podporiť. A štvrtý bod bol: definuj svoje prečo. Ako prvý krok je potrebné zistiť svoje silné stránky. Druhým krokom je nájdenie tvojho nadšenia a vášne. Ak to nevieš, zistíš to veľmi jednoducho. Zamyslí sa, čo si v posledný týždeň alebo 2 robil s nadšením, ľahko, jednoducho a bez toho, aby si sledoval čas. Tretím krokom je zistenie tvojich osobných hodnôt. Pán Milfajt nám poradil jednoduché cvičenie, ako to urobiť. Vyber si 5 ľudí z tvojho okolia, blízkych, známych, celebrít, ktorých obdivuješ. Potom si napíš 3 hlavné dôvody prečo. A nakoniec si z nich vyber 5 vlastností, ktoré ťa čo najviac vystihujú. A máš to. Podľa výskumov firmy Gallup dnes iba 20% ľudí chodí do práce a robí to, čo ich baví, čo je ich talentom, čiže ich silnou stránkou. Všetci ostatní chodia do práce iba pre peniaze. Porovnaj toto s tvojou realitou a zisti, ako to robíš ty. Možno je potrebná zmena. Stiahni si preto sériu e-bookov, ktoré som pre teba pripravila a začni zistením tvojich silných stránok.